Ďakujem, Danka. Sedí v publiku. No a my sa teraz z Bratislavy opäť prenesieme do zahraničia, do Bosny a Hercegoviny, pretože prichádza súbor Ivan Planina. Kut Ivan Planina Starčina je vo svojej desiatky rokov dlhej histórii veľký a nevyhnutný strategický bod v celkovom kultúrnom rozvoji Tarčinu a okolitých miest. Kut Ivan Planina bol založený už v roku 1949 a tento rok oslavuje 70. výročie. Súbor v posledných rokoch zaznamenal výraznejšie úspechy, zúčastnil sa na festivaloch v Turecku, Poľsku, Maďarsku, Macedónsku, Chorvátsku, Srbsku, Rumunsku aj Francúzsku. Skupina predvedie dve choreografie, ktoré sú súbormi moslimských hier z Bosny a Hercegoviny. Prvá choreografia, s ktorou sa predstaví súbor, sú hry moslimského obyvateľstva z okolia Doboja a druhé vystúpenie je súbor hier Bosniakov z okolia Sarajeva. Ivan Planina z Bosny a Hercegoviny. Thank you.
Ďakujeme veľmi pekne. Ivan Planina, Bosna a Hercegovina. Ďakujeme.